Videla si, ako sa tváril čašník, keď si Olino nakladal už tvrdý tanier sushi? Vyzeral, že omdlie. Áno, ale to aj preto, že Tomáš si práve nakladal druhý tanier plný kreviet. Ešte je to fajn občas ísť do reštaurácie. Aspoň raz to nie sme my, kto ich musí zaraziť v jedení. Vlastne, ja si myslím, že ponuka zjedz koľko vládzeš je obľúbená pre každého rodiča puberťáka. Ty, mali by sme do reštaurácie chodiť každý deň. Vyjde nás to lacnejšie ako nakupovať. No, tak čo? Aspoň sa poriadne najedli. Myslím, že minimálne do raňajok majú čo tráviť. Myslela som, že efekt bude o niečo dlhší. Oni sú ako kobylky. Možno zjedia nás. Radšej sa na noc zamknime.